Ahojte a vítajte pri ďalšom videu na výsluchu. Tentokrát sa na výsluchu zapotí biatlonistka Paulina Fialková. Ahojte. Bola si už niekedy na policajnom výsluchu? Nie, nikdy som nebola. Takže toto bude jej premiéra. No Paulina, takže poďme na výsluch. Takže niečo k pravidlám, odpovedáš iba áno, nie. Ja odpovedám za seba a ty za seba. Všetko jasné? Jasné. Super, tak poďme na to. Spievam alebo tancujem vo výťahu? Nie? A čo tam robíš? Pozerám sa do zrkadla. Dobre. Používam často smajlíkov, keď s niekým píšem? Aký je tvoj najobľúbenejší? Ale ten... Myslím, že to všetko napodobňujem. Ja mám najčastejšie ten taký vysmiatý so slzami. To čo sa tvári nejak... Ukradla som niekedy niečo? Ale musíš byť úprimná. Ježiš, nie. Dobre, také trošku. A ešte v škôlke jeden taký prsteň kamoške, ale potom som jej ho vrátila a vtedy som pocítila, čo je to pocit viny a už som to nikdy viac neurobila. Vidíš, týmto som sa ja ani nestretla. Mám nejaké tetovanie? Áno? Štyri. Štyri? Hej. Kde? Aj na nohy napríklad. Uh-huh. A niečo znamenajú? No, to sú snehové vlečky v súvislosti s mojím športom zimným. A ďalšie sú kde? Tak môžem ukázať. Až tak? Ale nie. A chystajú sa ďalšie? Lebo nás hovorí, že nie. Hovorí sa, že keď s tetovaním začneš, tak potom nevieš prestať. To nie je môj prípad. Takže stačia. 4 stačia dosť. Púšťam si dookola jednu pesničku? Aký je momentálne tvoj hit? Momentálne? Teraz nemám akože konkrétne nejakú, ale pred časom som stále počúvala Evu Farnu všetko, alebo nič, strašne sa to páčilo. Pozdravujem. Ja mám momentálne Ariana Grande, No Tears Left to Cry. Mám na niečo alergiu? Ježiš, tak to patrí, že si medzi 1% populácie, si šťastný človek. Alebo neviem o ničom zatiaľ. Zo žiadneho testu mi nevyšli, že? Ja mám tvoje, neboj sa. Keď sa pohádam s priateľom, kto povie prvý prepáč? Som to ja? Vidíš to? Tí chlapi sa vôbec nevedia ospravedlniť, že? Presne tak. Nepriznajú si chybu. Poďme na také s trošku biatlonovým feelingom, už keď si tá biatlonistka. Rada si z niekoho vystrelím? Asi taký srandista, hej? Že v party... Keď na to príde nejaká vhodná príležitosť, ale musí to mať zase také grády, že môže to byť len tak odvrci. Postrelila som niekedy niekoho? Nie, som čakala, že povieš áno. To by som už asi nerobila tento šport na spravlivý zobrať. By som niekoho postrelila. Vznikol o mne mím alebo nejaký vtip? Tak daj taký najlepší o sebe, čo si počula. No stoja 5 odsudenci pri stene. A ich posledné želanie je, aby strieľala Fialková. No vidíš, ale tak vidíš, hovorí sa, že človek to niekam dotiahne, ak o ňom vznikne mím alebo vtip, tak... No vidíš to? Si slávna. Ja mám vtip. A nie jeden, viacej. Ďakujem krásne Pavline, že prijala pozvanie do... Na výsluchu? Páčilo sa ti to? Jasné, super. Bola si úprimná vo všetkých odpovediach? Myslím si, že áno. Super. Tak teda ďakujem ešte raz a my sa vidíme v ďalšom videu.